Mislim da smo prvo poluvrijeme i drugo, mislim da je zaslužena pobjeda, da smo preko 90 minuta probali igrati nogomet, ali osjetilo je se da 4 utakmice nismo dobili i malo fali samopouzdanja. Mislim si, že zápasno vyhrali zasluženie, že sme celých 90 minút sa snažili hrať futbal. Samozrejme bolo cítiť, že tie posledné 4 zápasy sme nevyhrali a chýbalo nám trošku sebavedomia. I keď sa pogleda gólove, ktoré sme dobili, dobro da i nismo sami ubacili. Keď sa pozrieme na tie góly, ktoré sme dostali, tak skoro to vyzerá, ako by sme si ich dali sami. Ali moram mojom momčat jako pohvaliti, koja i sa igračem manje dalje probala igrat, dalje probala sebi šanse izraditi i konačno smo dobili utakmicu i gratulujem dečkima za dobar zapas. Ali musim mojom muštvu poďakovať, alebo musím ich pohvaliť za to, že aj keď sme boli s hráčom, keď sme mali od jedného hráča menej, tak sme sa stále snažili hrať smerom dopredu, boli sme aktívni, snažili sme sa dať gól a nakoniec sa nám to aj podarilo a sme veľmi radi, že sa nám to podarilo a že sme zápas vyhrali. Tak ja gratulujem superovi, že k 3 bodom. Samozrejme náš výkon bol taký, aký bol. Myslím si, že super bol kombinačnejší, bol lepší na lopte. Samozrejme zlom nastal za stavu 2-1, keď Ivan Hladík mal šancu na 3-1, keď sme išli do vedenia o 2 góly, tak myslím, že ten zápas by sa vyvíjal pre nás o hodne lepšie. Samozrejme po vylúčení, aj potom ešte za stavu 2-2 sme chceli ísť za víťazstvom, dať gól, streliť gól a preto sme to dali na trhu obrancov a tento zápas sme chceli otočiť a na našu stranu a získať 3 body. Samozrejme trošičku nás mrzí toto, že sme museli striedať hráčov, pretože bolo to vynútené z toho dôvodu, že boli to zdravotné problémy, tí chalani behom týždňa netrénovali, boli zranení, takže bolo to vynútené a myslím, že ako Komara, tak i Jakub Romara, ktorí hrali veľmi dobre, tak nám v tom zápase potom chýbali. Ďakujem. Nech sa páči, vaše otázky. Gledajte, nivo je bio ok, mislim, što se tiče nivoa, ja opet govorim, mi smo izigrali dosta šansi da smo mogli i ranije završiti tu utakmicu. Čo sa týka tej kvality alebo tej úrovne toho zápasu, si myslím, že to bolo v poriadku. Myslím si, že sme mali my dosť šanci na to, aby sme vyhrali ten zápas, možno že aj skôr, ale tie šance, ktoré sme si pripravili, sme nezužitkovali. A ja si myslím, že podobne ako kolega, tak ten zápas myslím, že mal svoju dobrú úroveň. Myslím, že bol proti minulému zápasu, čo sme hrali s Mijavou, tak bol kvalitnejší a bolo i viacej šancí a samozrejme mrzí nás, že sme ten zápas nedotiahli do víťazného konca. Aj keď si myslím, že samozrejme Duranská hrala veľce kvalitne. Ďakujem. Máte ďalšie otázky? Ja by som sa predsa spýtal trénera Vlčky, že prečo Michalík išiel v polčase dole, či bol zranený, alebo to bolo pre výkon? Zašto si Michalík menil na polovinu? Včera na zadnjem treningu je iščašio malo nogu. Včera na poslednom treningu sam urobil si viron trošku. I osjetilo je se u prvom polovremu da je hendikepiran i zato smo promijenili, a i s tim da napravimo malo veći pritisak na zadnju liniju, da dovedemo još drugog napadača po lijevku. Bolo to cítiť trošku v tom prvom polčase, že bol trošku hendikepovaný tým zranením, ale samozrejme tá zmena bola v súvislosti s tým zranením, ale takisto chceli sme urobiť väčší tlak na obranu súpera, preto tam prišiel druhý útočník polievka a v podstate to sa nám aj ten druhý polčas podarilo.